Na okraji lesa pri drevenom plote žil psík menom Roko. Roko bol známy svojou ochotou pomáhať ostatným a veselou povahou. S každým sa rád delil nielen o hračky, ale aj o kostičky a iné dobroty. Keď Roko videl niekoho smutného, vždy bol pripravený pomôcť. Jeho srdce bolo plné lásky a priateľstva a preto bol veľmi obľúbený medzi ostatnými zvieratkami v okolí. V jeho susedstve žil ďalší pes menom Zmar. Zmar bol veľmi sebecký a nikdy nikomu nepomohol. Väčšinou sa sám naháňal za loptičkou alebo len tak znudene posedával pred búdou. Zatiaľ čo Roko trávil čas s kamarátmi, Zmar si držal odstup a nikdy sa nezapájal do hier a spoločných aktivít. Jeho srdce bolo plné závisti a nedôvery a preto bol osamelý. Jedného dňa Zmar závidel malému psíkovi Bobovi jeho novú tenisovú loptičku a tak mu ju schoval, aby sa s ňou nemohol hrať. Malý psík Boubou ju všade hľadal, ale nemohol ju nájsť. Bol z toho veľmi smutný, pretože loptička bola jeho obľúbená hračka. Keď Roko videl, že Boubou je nešťastný, hneď pribehol na pomoc a spoločne sa pustili do hľadania. Roko bol šikovný a vedel vyňuchať vždy všetko. Hľadali a hľadali, až ju nakoniec našli u Zmara v búde. Malý Boubou sa pozrel na Zmara a povedal: ak sa ti loptička páči, rád sa s tebou zahrám. Nemusíš mi loptičku brať. Zmar však odvrkol: pche. S takým krpatým psom sa ja hrať nebudem, a zaliezol naspäť do svojej búdy. Roko povedal Bobovi: netráp sa, poďme skúsiť, kto kopne loptičku najďalej. A tak si začali hádzať loptičku, smiať sa a užívali si spoločnú zábavu. Zmar pozoroval, ako sa obaja smejú a naháňajú sa za loptičkou. Keď Zmar videl, akí sú šťastní, donútilo ho to zamyslieť sa. Pochopil, že delenie sa s inými prináša šťastie nielen tým druhým, ale aj jemu samému. Nesmelo prišiel k Rokovi a Bobovi a opýtal sa ich, či si predsa len môže s nimi zahrať loptičkovú naháňačku. Roko s Bobom sa usmiali a hodili mu loptičku. Zmar sa od tejto chvíle rozhodol, že bude viac ako oni, pretože si uvedomil, že to je cesta k skutočnému šťastiu a priateľstvu. Od toho dňa sa Zmar stal súčasťou skupiny a začal sa viac zapájať do hier. Už viac nebol osamelý a smutný. Zistil, že keď sa delí o svoje hračky a dobroty, je oveľa šťastnejší. Roko, Boubou a Zmar sa stali najlepšími priateľmi a každý deň si spoločne užívali nové dobrodružstvá.